2, 3. Raz, dva, tri. Do prčic, ako to robíš? Raz, dva, tri. Veď, raz, dva, tri. Dva, dva. Bavíš sa dobre? Aha. Výborne. Ako dlho ma usleduješ? Dosť dlho. Aha. A čo to pekného tancuješ? Valčík tancuje. Vážne? Áno, valčík. Ale nevyzerá to tak. Musím sa to naučiť do svadby. Ty to vieš? Keď ideš s Petrou? Zase budú mať radi, čo? Áno, a hlavne musím tancovať s nevestou hneď po Emilovi. Bože, to bude trapas! Ale Krišo nebude. Ale jasne, že bude, veď aj ty sa mi smeješ a to si mi sestra. Ako potom budem vyzerať pred Sergejom ako nejaký debil, drevo. Počuj, poznám niekoho, kto by ťa to mohol naučiť. Koho, prosím ťa? Počkaj. Vicky sa vráti. Yes, áno, áno, ona vie super tancovať. Ale Vicky som nemyslela. Aha, škoda, lebo viacerým by to tu prospelo, keby sa Vicky vrátila. No, tak čo ty vieš? No, dobre, ale koho si myslela na ten tanec? Otca Bohuša. Šibeti? Odkedy farár dáva tanečné lekcie? Však on tancoval profesionálne, to nevieš?